Čaute všetci, vítajte pri novom koncepte videí. Bude sa to volať Drift Story. Prečo Story? Lebo nám niekto stále každý mesiac v jednom videu porozpráva svoju story o tom, ako začal driftovať, prečo ho to naplňa. Budú tu, myslím si, že dosť zaujímaví ľudia. Možno podľa týchto aut viete, u koho dnes sme, možno viete, čomu sa venuje, možno aj váš differák práve opravoval, nikdy neviete. Kapaj! No! Prečo pracuješ toľko? Musím si nachystať niečo na sezónu. Dobre, ale teraz by trebalo ľuďom povedať, kto si, čo si, prečo driftuješ, prečo toľko pracuješ, aby fungovali ich differáky, že? Nie, to je sekvenčná prevodovka. Tak poďme na to sadnúť a trošku porozprávame. Dobre, poďme na to. Vítam ťa, Kapaj, v tomto videu. Zdravím ťa, Miro. Čau. Takže môžeme rovno prejsť k prvej otázke, takže ako si sa vlastne dostal k driftovaniu? K driftovaniu to bolo takto, že celý život som jazdil vlastne motorky a trvalo to nejakých 30 rokov. Prišiel vek, keď vlastne som sa rozhodol, že trebalo by presadnúť z motorky na auto a vtedy sa jazdili drifty v Košiciach a v Prešove. Takže som sa mohol na to popozerať a vlastne to som si povedal, že tou cestou by som mohol ísť. Rally je nejaké nakladnejšie, viac ľudí kolo toho a tak ďalej. Dá sa povedať, že je nebezpečnejšie. A nebezpečnejšie, ale treba veľký tým ľudí. Čo sa týka driftu, si myslím, že som si povedal, že to by som asi zvládol. No vlastne rally auto začína na nejaké 100 000. Ale servis, gumy, zabezpečenie a tak ďalej. A drifty je také, že pomalá jazda, pekná jazda, zábava, adrenalín. No Maria, počet veľmi pomalé nie je. Tak tam nie, no na tých veľkých tratiach okruhov sa jazdí trošku rýchlejšie, ale keď sa to človek naučí, tak potom si myslím, že dá sa jazdiť aj veľkým závodom. Poďme teraz k druhej otázke. Pamätáš si svoj úplne prvý drift? Tak asi na letisku, v tomto. Kde to chodíme do... Tam som bol prvýkrát určite, Cestice, Komarovce. Komarovce, že no? Tam som chodil. René, no s Renem som chodil. René je vlastne býval na Opatským. Pri mne, vieš, to je René Alexander, ne? Nie. Ale nevieš, on už nejazdí. A to bolo na jeho aute, alebo na tvojom? Nie, na mojom. Ja som rovno na mojom. Ja som sa nikdy nevozil na cudzom aute. Nie? Že vôbec nikdy, hej? Vôbec Takže nikdy. vlastne to bolo auto, ktoré? Toto, M-ku. M-ko, hej? Ale bolo normálne, sériové auto. A to bola európska verzia, že? To bolo zo Švajčiarska. Zo Švajčiarska. A nie je ti teraz tak s odstupom času trošku ľúto toho auta, že No neostal? už je, to som si neuvedomil vlastne, že originál auto, No, ako teraz by ti väčšina ľudí povedala. ktoré v takom stave bolo, že top stav, nezhnité v No zime vlastne jazdené. Švajc, oni tam majú veľmi mnoho. A ja som vlastne vybral motor, potom predal som motor, kúpil som si z 92 motor, 8 válec a ten tam je dodnes. Prečo si sa vlastne rozhodol o tom, že driftovanie je to práve pre teba v tejto chvíli, hej, ako vieme, že to bolo kvôli motorkám, hej, no že čo ťa k tomu tak dovedlo, že ešte si ostal pri tom ďalších 10 rokov? Ťažko povedať, proste chcel som kolo toho benzínu samota, hej. Či som mal vodný skúter, či som mal paragliding, či som mal neviem čo. Stále som chcel ešte niečo motorky, už na to som nemal čas, tréningy a tak ďalej, a to sa mi dalo byť také, že Ako motorky aj sú ma to dosť bavilo. ako fyzicky náročné, čo sa týka zranení všetko, že? Určite. A čo sa týka tých motoriek, mal si tam nejaké zranenia alebo takto? Mal som určite, mal som zápestie zlomené, koleno som mal zlomené, kľúčne kosti, asi obidve. A potom som mal úraz, jeden taký vážny, spadol som, chrbticu som mal prasnutú stavec. A vlastne aj toto bol dôvod, že som skončil s motorkami. To bolo presne pred 10 rokmi. A ten rok vlastne, keď som sa vylečil, tak som začal už ako... Ja som mal tiež dosť podobné zranenie, ja som mal šrubu v nohe. Ja som tak spadol a to bolo úplne, že debilita. Sme skúšali, vieš, čo sa týka ako na supermotách, a také kúsky a sme vlastne skúšali, vieš, pomaličky po zadnom. A mi spadla motorka presne tak, že mi ešte stupačka rozdrvila kosť a kamarát ešte prišiel, mi začal hýbať s nohou, že nič ti není a ja mám hviezdičky pred očami, ja som myslel, že vtedy zomrem. Poďme k ďalšej téme vlastne, aké máš auta, aké máš vybavenie. Môžeme teraz začať týmto tvojim hlavným, ktoré tu aj svieti. Môžeme, no. Toto vlastne bolo aj moje prvé auto, ktoré som len postupne vylepšoval. Okay. Je to klasická 36, ale originál kasňa M-ková, kde som si vlastne dal atmosférický motor z 92 M-kový. Dal som si do toho sekvenčnú prevodovku, čiže to auto je vlastne... Čo sa týka toho M-kového motora, lebo skôr si mi spomínal, že vlastne dosť dlho ste to spojazňovali, čo sa týka elektriky. No problém bol, že to bolo vtedy, dá sa povedať, nové auto, nový motor z 92. Ako si sa k nemu dostal vlastne, k tomu motoru? Tu v Košiciach je jeden chlapík, čo presne mal také auto, tiež driftoval, René Alexander, možno niektorí poznajú. On vlastne vybral tiež motor a menil za 2JZ.
Takže Do M3, 92? do 92, do M3 92. Tak. A tým pádom v Košiciach bol taký motor. A to bolo v tej dobe vlastne nové auto, to bolo koľko? 2-3 ročné auto? No, asi tak. To musel byť tedy zaujímavý projekt. Hej, ale tým pádom, že na to nemal nikto programovateľné jednotky, nikto nič nemal, tak asi 2 roky mi to trvalo, kým som auto z núdzového režimu dostal do normálneho stavu. A vlastne ty si to spojaznil na sériovej jednotke, že si mal vlastne No, kľúčik? prvo som išiel na sériovú, ale nebolo to ono. A potom konečne Angličania Delphi robili, už začali na ten motor robiť programovateľné jednotky, tak hneď som im poslal kablovačku. Oni mi ju vrátili už proste čiste s programov. Že si to iba nacvákol všetko? Všetko som postapájal vlastne a tým pádom... Lebo vlastne vtedy si musel mať v aute aj kľúčik originál, čo tam bol, Áno, vlastne imobilizer, všetko. Imobilizer, áno, všetko. Nikto nedokázal odstrániť, odpojiť. A prevodovku si tam mal ako vtedy? Prevodovku som prvé roky, asi prvý rok, 2 som mal normálnu z 92, originál. Manuálnu? Manuálnu. Á, lebo vtedy tam boli DCTčka, čo sa neviem. Vtedy boli automaty, ale to som mal, takú prevodovky dala sa kúpiť. Myslím si, že dosť zaujímavý projekt a veľmi veľa ľudí v dnešnej dobe to dosť ohoruje. Keď proste počujete ten 8-valec, ktorý točí, koľko to točí? 8,5 alebo 9000? 8, myslím, že 300, alebo koľko bol základ a tým na jednotke sa dvíhalo asi o 300 otáčok, takže nejakých 8-600. 8-600, hej. A vlastne, čo sa týka spoľahlivosti alebo takto? Je to atmosféra, čiže snažím sa tam meniť olej v motori a nerobím tam žiadne veľké zásahy, pretože to ani nepotrebujem. Ako viem, že tie motory vlastne trpia na oničné ložiska. Tak. Veľa ľuďom sa to rozpadáva, že? Tak, čiže menili sme oničné ložiska, dali sme hneď nové, ale tým pádom hneď mám druhé auto, Môžeme k tomu prejsť? na ktorým trénujem, na ktoré chodím menšie závody. Je to takisto 36, kde mám 3 liter motor a to mi úplne stačí na také streetové a také zábavné podniky, závody. Čiže tým šetrím si to závodné auto a najazdím ozaj, idem 3-4 veľké závody a tým pádom tie oničné ložiska až tak netrpia, vydržia, si myslím, že niekoľko rokov, že nemením to každý rok. Jasné, lebo vážne to, keď auto ti funguje, momentálne ti funguje koľko? Nejakých 8 rokov, keď 8 rokov asi? 8 rokov funguje, čo sa týka non-stop a vieme, že pri tebe to auto dostáva dosť biedu. Tak. Ty keď nepustíš plyn, kým neskončíš kolečko. Áno, ale to držíš to minútu, hej. Čiže keď to zoberieš na čas, koľko najazdíš za rok, no jasné, tak to je fakt jedna výmena oleja. Tak aj, ale keď si napríklad zoberieme niektorých ľudí, tak tým sa rozpadávajú auta pravidelne, hej. Lebo môj názor je, šprtajú do toho hociakí odborníci, čo tomu ani nerozumia. Tu turbo, tam kompresor, tu niečo, tu hlava dole, tu také piesty, tu neviem čo. A potom jeden závod síce ide dobre, vyhra možno, alebo mu to funguje, ale potom ďalšie 3 už nejde, bo sa mu to rozbilo a... No jasné. A už nemá na čom jazdiť. Ako jasné, lebo čo je vlastne hovorené, atmosféra, ktorá funguje v autách sériových, ja mám všetké, v podstate za mňou je ešte tretie auto, ktoré je úplne na značkách auto civilné, ktoré je zrobené presne na večerné, vlastne na dažďové večery. Tak. Na dažďové dlhé večery a proste vyberiem si, ktoré chcem a idem sa povoziť. A všetky auta sú na atmosfére. Že vlastne tu nás si môžeme ukázať aj nejaké videá, ako Peťo jazdí. Ešte taká otázočka, prečo vlastne kabriolet, čo ťa to napadlo? Zase tu v Košiciach sa stalo to, že kamarát havaroval s sériovým autom, trošku obúchal, zničil, bolo, dá sa povedať, totálka, tak zase bolo to tu po ruke za málo peňazí, tak som si ho kúpil, dal som si núka 3-litrový motor a ostalo to tu, že nemusel som to auto niekde zháňať, vyrábať, chodiť, Jasné, dal som si do neho rám. Kto ti robil ten rám vlastne? Nevieš? Viem, kto to, neviem meno, ale... A na Slovensku či Maďarsku? Na Slovensku, tu, ten chlapec, čo tu robí pri Trebišove. Pri Trebišove sa mi zdá, že ale jak sa on volá? Čo sa týka vlastne kabrioletu, on je vystúžený, sa mi zdá, že? On je viacej vystúžený ako klasická 36. Podlahu má silnú, ale tým pádom, že nemá strechu, je tam rám. OK. A mám dvakrát strechu, že keď je... Daždivo? Keď je daždivo, mám strechu, keď není, nemám. Takže som kabriolet otvorený. A teraz si poďme predstaviť, že máš vlastne nekonečný rozpočet peňazí. Čo by si kúpil? Nepotrebujem väčší výkon. Určite by som si kúpil strašne veľa pneumatík. Všetko to Ale ako teraz sa bavíme napríklad o aute, že aké máš nejaké také vysnívané auto, ktoré by si bral na drift, alebo vlastne je to 36? 36. Mal som niekoľko, mal som možno, že asi 5, 6, 7 možno, 36, čo boli fakt dobré autá, ale mal som ich krátko. Mal som jednu zimu, 1,5 roka, tak. A
a som to stále predal, kúpilo sa niečo iné. Ale mal som aj 46, asi dve, ja som sa absolútne na tom nevedel šmykať. Nie, ale mne príde 46 ako, ja ich rád rozbijam, hej. Ako mne príde 46 veľmi gumová na riadení. Neviem, mne to auto príde nepredvídateľné. Mne to prišlo veľmi dlhé auto, nemal som odhad, tým pádom, že mám len, ešte doma mám jedno civilné auto, pardon, 36, čiže mám samé 36 a keď sa mi niekto dal zviesť na 46, ja som bol stratený. Ja som povedal, že ja to auto nechcem, ja neviem sa na tom aute odviesť, neviem. Buď by som potreboval sa na tom naučiť, no jasné. A už na to není čas sa učiť, takže tá 36 mi je fakt dobrá. Mne 36 príde také surové auto, veľmi predvídateľné všetko proste, hej, že to auto, ty vieš čo, to auto spraví za 5 sekúnd. Áno, a 30 som nikdy nemal, takže to neviem porovnať. Niektorí chlapci jazdia na 30-kách. Roman veľmi rád jazdí 30-ky. Ale 36 mi prišla úplne top auto. Tak ako to je, no. Čiže tie milióny by som dal do pneumatik. By som si kúpil strašne veľa gum a postavil by som niekde na východe trať a zavolal kamarátov, poďme sa, mám gumy, poďte sa voziť. To by bolo fajn, no. Keď si spomenul, že mal si tých 5-7 aut, môžeš vlastne povedať, že aké si mal auto aj okrem 36-ky? Len 36-ky som mal. Nemal si žiadne iné? Nie. Ako, myslíš, že civilné auta? Tak ako drift, také auto na drifty. No, tak môžeme si prejsť tie auto na drift vlastne, takže mal si 36-ky a motorizácia? Mal som 36, 2,5, 2,8 som mal, asi 2,5. No a vlastne teraz máme 2,5 M50 a 2,8 M52. Je to vlastne minimálny rozdiel, ale ja v tom cítim extrémny rozdiel, čo sa týka vo výkone. Neviem, či si to mal takisto, alebo... Neviem, či som to mal hneď tak po sebe, ale mal som aj 2 liter. Nemal som nikdy štvorvalec, mal som stále 6 valce. Čiže stále som mal tie najsilnejšie motory, ktoré vlastne boli, hej. Jasne. Čiže v tej 36 nebol 3 liter. Okay. Preto som mal, aj tu mám 3 liter, aj v tejto mal, čiže je to 46, ale aj tu je 3 liter, čo tiež sa nevyrábal kompakt 3 liter. Jasné. Hej, čiže snažil som to dať niečo jednoduché, čo proste sa dá kúpiť a dá sa to tam. Aký si mal vlastne pocit, keď vlastne tie 2,5 a 2,8? Neviem, či si teraz nevieš to tak živo predstaviť? To neviem. Okay. To všetko sa dá vykompenzovať ako váhou, hej. Pneumatikami, už je, viac nafúkaš a funguje to, hej, čiže... Ktoré auto je podľa teba tak najlepšie celkovo? Možno 36, či? To som asi už povedal, 36. Dobre, a ktoré auto je podľa teba také najhoršie? Čo si vlastne také šoferoval alebo takto? No mal som aj 2,8, 46. Ako myslíš, že nie BMW auto? Môže byť hociaké auto. Podľa teba, ktoré auto bolo najhoršie? No mám aj Nivu napríklad, hej, na poľovačku. Tá je hrozná, ale prejdem s ňou všade, kde chcem. No, to čiže na šoferovanie. Neviem, ja mám Octaviu civilné auto, hej, čiže... Nenapadná. Máš tam aj ručnú? Ťaháš také? Nemám ručnú. Pohode auto, odviezem ma do roboty. Čo sa týka tak nejakých luxusných aut, to nemám, to nedržím také auto. Jasné. Nejak to nevyhľadávam a ani som nemal, ani to nemám. Jasné, rozumiem. Vlastne ty sa potrebuješ dostať sem, aby si vedel ľuďom opraviť do ich luxusných Audi Ferrari. Tak, presne tak, ako hovoríš. Veľa ľudí sa pýta, že ako sa naučiť tú techniku, ako sa naučiť vládať to auto, že čo by si vedel odporučiť nejakým začiatočníkom, čo majú vlastne robiť, alebo takto, keď začnú driftovať. Aj. Kúpia si svoju prvú 36, 46, čo sa majú naučiť, alebo ako získať. Najlepšie sadnúť si k niekomu do auta, si myslím. Keď niekto, kto vie, nech mu to ukazuje do kolečka, čo je dôležité. Veľmi dôležité je, veľa ľudí strašne, prvé čo je, namontovať si ručku a v kúse ju používať. To je podľa mňa totálna somarina. U mňa sa stane to, že idem na preteky, za celý deň, čo je neviem koľko veľa tréningov, ja sa možno, že raz dotknem ručnej brzdy, možno, že dvakrát, keď už ozaj to potrebujem. Čiže naučiť sa to všetko radšej robiť plynom. Alebo nožnou brzdou, čo som si všimol na tebe. Ručná brzda je len na to, keď už človek fakt potrebuje ten zadok niekde posunúť, chýba mu na tú zónu nejaký centimetr, vtedy to tam dá. Určite dôležitejšie je naučiť sa ľavou nohou brzdiť a pravou držať skoro plný plyn a všetko sa hrať z obidvoma nohami naraz. Jasné. Čiže toto sa naučiť a potom to už len zdokonaľovať a to už ide samo. Ďalej, no? Čiže všetko pod plynom sa učiť. Jasné. Tak vlastne tu nás môžeme pozrieť nejaké videá, ako Kapaj sa lepí na mňa, na Kúbka, na všetkých. Hej. To nie sú dvere na dvere, to sú zlicované dvere dokopy. No určite, čo sa týka driftu, u mňa je to dôležité, že keď sa dokážem ku niekomu dostať na tých 10 cm, 15 cm, kúsoček, lebo veľa ľudí si to milí, jak sme išli krásne battle, 3 metre od seba, čiže to je, jeden ide sám, druhý ide sám, ale naozaj prísť k autu
a ísť s ním súčasne celú zatáčku, len jednu jedinú zatáčku za celý deň. Keď sa to niekomu podarí, po prípade, keď sa ho len dotkne, ale tak, že že mu neublíži. Vlastne ty máš ešte na aute značky od Kúbka. Všetky značky sú aj na jednom, aj na druhom. No, to si potom ukážeme. Teraz si ukážeme zábery vlastne, ako vyzerajú značky po Kúbkovi. Ale veľa značky sú tam od ľudí, ktorí príde ku mne, ale nejde celou plochou so mňou, ale on príde na pol auta a špičkou ma udrie. To ma aj hneva, že mi zapúči dvere. Jasné. Svojím predkom. Tak akože vlastne ty ideš takto a on ide za tebou takto. Príde ku mne takto. Nejde kolo mňa, ale príde a si myslí, že jak dobre zrobil, že sa máš dotkol. Taký čas sa hnevam. No, to si vieme, ako sa kapaj. Ja zase nesnažím nikomu zrobiť. Ja radšej sa k nemu oprem sa o neho a ho potlačím. Ale celoplochou, celým bokom ho potlačím trošku. Jasné, to som si všimol vlastne, to od začiatku som na teba pozeral, ja som sa pozeral vlastne, ja som sa ťa aj skôr pýtal, že ako to vlastne robíš všetko, keď si pamätáš, to dávnejšie bolo už. Hej, však sme sa vozili neraz tu ešte keď sme mohli na Horbachu. No, škoda toho Horbachu, ne? Tam to bolo perfektné. Škoda toho Blšaku, čo bol ešte vtedy, keď som ťa nepoznal, kde aj vlastne boli preteky. A to bolo kde presne? No to, kde je teraz fotbalový štadión. Aha, to je teraz úplne že zrušené celé, hej? Tam bol vlastne pretek, kde som začínal a tam som sa len bol pozerať. Vtedy mi to auto nešlo ešte, som nemal zrobené, som bol v núdzovom režime a tam som sa bol pozerať na preteky, ktorý tam bol. Jasné. A potom bol možno, že od mesiac, dva na to v Prešove, hej, čiže aj tam som sa bol. A to pri Prešove vlastne teraz to bude zas? Presne tam pri tej hale boli preteky. No. A vlastne to bola podobná trať vtedy, alebo inakšie? Nie, to bola inakšia. Inakšie, hej? Tam vlastne celkom v rohu, jak ti to povedať? Ja viem, tam vlastne v rohu za budovou, čo máš na pravej strane, tam sa štartoval vlastne. Tu sme prichádzali do areálu a presne oproti bol štart. Okay. Hej, čiže tam si vyštartoval a zatočil si doprava. A si sa dostal vlastne na tú veľkú plochu, rozumiem, hej. A potom si sa vracal zase naspäť. Tu zatočil si doľava a si vlastne akože bol v cieli. To bol hell. To robili ešte tu chlapci, René, Noro Kováčik a títo. Vlastne mňa Noro Kováčik tak privedol k driftu, ja si pamätám ešte vlastne tu jeho M6, on čmykal na Quad Cupe, tam to bolo extrém. V tej dobe to bolo tiež prakticky nové auto a s tým 10 valcom to bolo extrém. Neviem. Tam to bolo nádherné auto, čo sa týka. Ale on ešte vlastne jazdí, alebo videl som niečo? Vlastne ja som začínal vtedy, keď s ním som ešte tiež jazdil. Spolu sme jazdili aj v Mariapoči, asi 2-3 roky sme ešte jazdili nejak spolu. Čiže máme spolu nejaké aj videá, aj fotky, môžeme ich pozrieť. Ale čo ja viem, dozadu niekoľko rokov, asi jak prišla korona, sa odsťahoval do Španielska, čo som počul. Čiže žije tam. Niekedy vraj je tu na chvíľu v Košiciach, ale či jazdí, čo robí, vôbec nemáme nejak prehľad o tom. Neviem. Jasne, rozumiem. Keď prejdeš tak za krutu, že perfektne ju prejdeš, vážne, že si povieš, ako ja poznám tvoje emócie za volantom, hej. A napríklad si na Mariapoči prejdeš celú stenu krásne. Že vlastne máš taký ten sebe pocit, že k čomu vieš prirovnať ten pocit v reálnom živote? Fúha, ťažká otázka. Tak to má také, vieš, tak to prirovná k sexu alebo k čomu, vieš. K sexu. Vieš, keď to prejdem, tak normálne, keď už vidím, že príklad, aj keď ideš kvalifikáciu na nejakom veľkom závode, ideš fakt ako si sústredený na to, že by si to dal. A máš jednu zónu, druhú zónu, tu máš niečo, tam máš niečo. A už keď sa blížiš na poslednú a to dáš, to je asi to isté, jak niečo prejdeš pekne, tú jednu vec. A ty vlastne prejdeš 6 vecí a prídeš do cieľa a vieš, že si to všetko dal. Si zakričíš, wow, a vieš, že máš body a si postúpil, že nejdeš domov. Moc nevieš ešte presne, ktorý si skončil, či si bol 3., 4., 5., 10., ale vieš, že ideš ďalej, hráš. Neviem, či mám také tvoje video, jak ty stále, jak skončíš, tam normálne, až detská radosť tebe, dá sa povedať, niekedy nie tak. Zakričím si niekedy, normálne si zakričím. No, toto hej. Alebo keď sme boli v Prievidzi, nie? Prievidzi možno, vieš, no. Normálne, Kapaj sa nevedel zastaviť, keď sme mali tréningy, ty si šiel non-stop vtedy. Tak keď nie sú rady, tak jazdím. Či sa ti niekedy stáva, že vypustíš taký neprirodzený zvuk pri driftovaní, okrem toho kričania alebo niečo také, niekedy sa ti stane, lebo ja keď niekedy driftujem, ja mám tak jazdí, že tak si dám, keď som sústredený alebo takto, alebo niečo také zvuk. To sa nevidím. Alebo či nejaký zvuk nevydáš, okrem toho, asi iba to kričanie, že? Niekedy, keď si tak prejdeš. Skôr zakričím si, keď prídem do cieľa, ale keď viem ozaj, že to bolo dobre, tak si zakričím. Ale určite niekedy si aj zahreším, keď niečo pokazím. No, toto je, no. Stalo sa mi, že keď zhodinujem, alebo v betloch, ale a viem, že som vypadol v tej chvíli. Ja ešte na teba milujem. Ja si zakričím, zahreším určite. Keď ideme a sú pred tebou nejakí idioti, jak ty vieš nadávať,
To je extrém. Na Hornbachu koľkokrát si vypičoval Ale mám aj trubu. Ja taký čas predtým mám funkčnú trubu. Keď niekto ide a niečo veľmi zle robí, tak mu normálne ešte potrubím. Čo sa ti zmenilo odkedy si začal driftovať? Lebo vieme, že tá komunita je dosť veľká a máš tam veľa ľudí, že si začal si vlastne stretávať ďalších ľudí a takto. Myslím si, že... Komunita, jasné, že komunita sa zmenila. Pretože ja si myslím, že som najstarší z našej partii. Nepoznal som takých mladých chlapcov, jak si ty a oveľa ešte mladší. A stále každý rok prídu 2-3 mladí chlapci, ktorých nepoznám. Prvo a potom sa spolu vozíme. Hej. Sú takí, ktorí ozaj, teraz chodíme do tej Kunovej, do Rožňavy, dosť veľa tam chodíme trénovať, sú tam tréningy a tam stále prídu sa ma niečo spýtať, poradiť chlapci, ktorých nepoznám. No. Čiže získal som strašne veľa mladých kamarátov, severovných a starších a odo mňa o 10 rokov mladších nepoznám. No a vlastne, keď tak sa týka akože toho veku, hej, čo na to hovoria vlastne tvoji rovesníci? Vlastne sa baví s takými ľuďmi ešte? Ani nie, no, v podstate myslím, že ani nie, ani nikto z mojom veku sa nepríde ani pozrieť na závod. Nie, lebo oni to väčšinou odsudzujú, tieto veci, podľa mňa. No, ich to nebaví, nehrajú fotbal, hokej hrajem síce aj ja, ale proste venujú sa. Alebo pivo. Alebo pivo, aj pivo si dám aj ja. Ale nerobia ten šport a ani sa neprídu pozrieť, že by cestovali. Nezaujíma ich to proste. Škoda, že nemáme preteky tu, hej, blízko. No hej, lebo tam je to úplne niečo iné. Košice, Prešov, Michalovce, Humenné, niekde tu. Ale keď má niekto ísť na Pezinskú babu alebo Hoze do Maria Poču, naši rovesníci nepôjdu. Oni už proste žena, deti doma, to už je radšej chata na ryby. Toto sa mi na tebe vlastne páči, že hej, ako si starší od nás, vieš, ale sa normálne bavíme, proste vieš pomôcť tým ľuďom, hej, predať svoje, čo sa týka skúsenosti, čo sa týka driftu, alebo aj diferákov, hej, vieš pomôcť, takže to je podľa mňa akože super, aj že sa tomu venuješ, lebo vážne to nepoznám vážne nikoho takého, hej, ako teba. Keď si jazdil napríklad s tvojimi, ešte napríklad s tými, čo si začínal, mali ste medzi sebou nejaké kódy také, že špeciálne drifterské, alebo takto, že ste si povedali nejakú proste vec a ste vedeli, o čo sa presne jedná, alebo takto? Fú, nejaké slovo, niečo? No, napríklad, hej. Tak napríklad rúkav, tiež som nevedel prvo, čo je, keď presne o tom, čo som rozprával, vlastne o ručnej brzde napríklad, tak aj keď chodíme na závody, tak keď je nejaký briefing, alebo čo stále rozhodcovia vravia, že nechce vidieť žiadny rúkav. To znamená to, že nechce, aby chlapci používali ručnú brzdu. Jasné. Hej? Čiže to je najväčšia chyba, keď máš nejaký nástrel, kde ideš 100, no. Na veľké trati vravím, a dáš tam ručnú. A ty dáš do toho ručnú a zrazu ideš 70. A ty ideš za niekým nalepený a on dá ručnú a ty si schopný do neho udreť. No jasné. Čiže preto to nechcú rozhodcovia vidieť. Čiže všetko máš robiť plynom, hej. Čiže hodím si to auto trošku do jednej strany a do druhej už šmíkaš. Vlastne rozhodí to auto. Rozhodí to trošku. Vlastne ale nie zase, jak niekto rozhazuje celý čas, hodí si to len do jednej strany a do druhej šmíkať. Tak vlastne to sme videli aj v Prievidzi. Väčšina tých ľudí, čo tam išli 50, spomalili na 30 tak, na konci. A ešte dá ručnú to. A ešte dali ručnú, vieš. Lebo celý život, čo iný bol buď samouk, alebo kamaráti, ktorí tiež boli zle naučení, ho učia ručnú, aby dokázal šmyknúť. Ale ručnú dá, keď ide auto rovno. Čiže on dá ručnú a spomalí. Ešte napríklad nepochopím, väčšina ľudí napríklad robí to, že idú na aute a v strede driftu dávajú ručnú. To je vážne, a to vidíš, lebo on iba preto to dá, aby vyťahol tú zakrutu celú bokom. A tak zase nemá výkon, dajme tomu. Ako to? Dá sa povedať. Čiže aj týmto môže byť, ale ja už zase také závody, kde tak sa jazdí úplne krokom, to už len taká je šovka. No, šovka, alebo na kabriolet, alebo na dvere. Ale ja hovorím o tých väčších závodoch, že tam nechcú vidieť rozhodcovia ručnú. A keď ju dávaš, dostaneš tak málo bodov, že ani nepostúpiš ďalej. Tak lebo vlastne, čo sa týka Maria Poču, tam to máš kde rozhodiť, si myslím, a tam sa začína vlastne vzadu pred tou veľkou zakrutou na stenu, že? Tak. No, tam je toľko miesta, že tam jazdíme. Tam máš jediné to, tam je vlastne, ako dá sa povedať, dosť strašidelná a nebezpečná trať, lebo tam, keď to rozhodíš a spravíš jednu chybu, si v stene. No si, ale zase keď ideš na tréning, tak zóny sú stále na stenách, hej, na preteku, ale keď ideš na taký voľný tréning, ktorý sú každý mesiac, tak si nemusíš jazdiť na stenu, si zajazdíš krásne. No jasne, ale ako to hovorím, čo sa týka pretekov, lebo preteky sú vlastne tá dlhá zakruta doľava a ťaháš to popri stene celý čas. Všetké zóny, všetké sú na stene. To je jedno, či prvá, či potom ďalej, či potom pred cieľom, stále robia aj na stenu, hej, čiže dobre sa dotknúť tej steny, hej, za to sú veľa body. Jasne. Tá stena je gumená, ale nie je dobre do nej vraziť tak hlboko, že pol metra do nej. Lebo ťa otočí. Dostaneš kopanec, to sa stalo aj mne, otočí ťa a rozbiješ si predok. Hej? Čiže potom sa môžeme pozrieť, ak som tiež rozbil predok. Vlastne, aký máš taký zvyk, napríklad prídeš napríklad niekde na Maria Poč alebo takto, aký máš taký zvyk pred pretekom? Čo zvykneš robiť?
Už pred pretekom alebo deň pred pretekom? No tak deň, nemusíme sa baviť. Večer pred pretekom sadneme, pokecame, ugrilujeme, pogrilujeme, dobre sa najeme a ideme spať. No ale ako tak pred pretekom, či nemáš nejaký rituál alebo takto? Rituál asi ani nie. Pozriem si tlaky pneumatík, to je dôležité. Vyskúšam niečo, tlakomer stále so sebou. Čiže každé kolo sa snažím, buď trafím tlak a nechám to tak, ale po každom kole stejne sa ten tlak zvýši o 2 až o 3. No vlastne teplotou pneumatiky. Teplotou, čiže každé kolo si to sfúknem na to, čo mi sedí. Alebo vyhodnotím to, že tá trakcia tam nie je, tak sfúknem tu zase o nejakých 2-3 menej a potom sa dodržávam, stále sa snažím dodržať ten istý tlak. Jasne, rozumiem. A vlastne koľko tak jazdíš v zadných pneumatikách alebo takto? Jazdím niečo stále medzi 1, by som podal 1,5. Čiže nejazdím, jak niekto jazdí 3, 4, 5. Ale tak 3-4 jazdia tí, čo majú a strelajú im gumy, čiže nie, tam jazdíme nízke tlaky. Jasné, úplne. Lebo niekto jazdí 0,5. To nie, na to nemám auto, zase stane sa, keď niekedy, že sfúkuje guma, už mám pod 1, stalo sa mi neveľakrát, ale možno, že 2-krát, 3-krát, 4-krát, že sa mi vyzuje guma, keď už tam mám tlak, len pojem, klesne mi na 0,7, 0,8, Čiže preto ten bezpečnostný tlak si myslím, že je tam dobre mať 1, 2, 3, do 1,5 a potom sfúkovať. No jasné. No, čo si máš nejakú takú zabavnú spomienku, čo ti tak utkvela v pamäti z nejakej akcie alebo nejakého eventu? Alebo takto? No, čo sa týka počas závodenia? Alebo počas tréning, závod, hocičo, proste, čo ti, takže sa ti to zapísalo do pamäti a proste, že ťa to vlastne vtedy rozosmialo extrémne. Ako smiech, hej? No akože čo ťa tak rozosmialo, hej? No, raz sme išli na jeden tréning s jedným mojim kamarátom z Košic. On potom prestal aj driftovať. Kúpil si auto, postavili sme všetko, čo treba. Išli sme do Mariapoču na tréning. On akože ide prvý hneď, lebo nikdy tam nebol, hej. Jasne. Čiže išiel niekedy v apríli, čiže prvý tréning vôbec. On prvý na okruh a prvý vypadol. Netrafil vedľa asfaltu, trafil predným kolesom, zišiel do piesku, otrhol rameno a bolo koniec. Naložil auto, prišli sme domov, auto predal a bolo po drifterovi. To bola celá jeho kariéra drifterská. Ja keď si vlastne spomeniem na moju prvú skúsenosť na Mariapoči, vieš, ak tam máš tréningy? Viem. No lenže ja som nešiel, že na prvé zakrúte, ak prejdeš vlastne dovnútra, práva a nejdeš doľava pri stene. Áno. Lenže ja som išiel úplne dozadu. Ja som nevedel, že tam nemôžem ísť. Ja som išiel úplne dozadu, ešte som mal 3, to som mal 2,8 a som rovno vyletel do strku a tak som sa vrátil naspäť. Iba pozerám, tam nemôžem ísť a ten Maďarka mi začal tam kričí a ja nič nerozumiem, ne? Potom všetci po maďarsky. No a teraz poďme na trošku opačnú stránku, nejakú takú situáciu, že úplne že zúfalú, že si nevedel, čo máš spraviť alebo takto. Že si bol niekde, že ťa to úplne že sklamalo. Ako haváriu? Buď haváriu, alebo taká haváriu mám jednu, čo som zažil s tým. Zase sa bavíme o Mariapoči, nástrel asi 100, len mal som, prvé riadenie som mal zrobené tak, že mal som z Mercedesa elektrické riadenie. To bolo servo? Alebo... Servo elektrika to bolo. Ale akože celé, aj hrebeň? Nie, hrebeň mám z 306, ale prerobený, okay. Ale posilovač. Jasne, rozumiem. No a tak som to mal zrobené, že mi to stále nejak vybilo baterku. Tak som mal jeden odpojovač, čiste som si len to riadenie zapol alebo vypol. A taká situácia bola, že išli sme na tréning, všetko som si zapol, už som mal ísť, ale bola havária zrazu nejaká vpredu, tak zase nás odstavili. Takže stali sme nejakých niekoľko minút, 5-10, aby mi nevybilo baterku, vypol som si to riadenie. Hej. Čiže zrazu štart, ideš, po rovine som to napálil, 100, idem zatočiť, vôbec som nedokázal volantom zatočiť. Som zabudol zapnúť. Čiže začal som zatáčať, ale už som videl, že nezatočím. Takže už aj som ubral, udrel som, skočil som na brzdy a ešte mám zrobenú brzdu vlastne len na predné kolesa, na nohu. Ako sa to volá? Samovražedná? A vručnú mám na zadnú, ale v tej chvíli už som sa tak zľakol, že vlastne som sa len chytil a rovno predkom auta, čiste len na predných pneumatikách, jak som brzdil, rovno som dal ránu do tej gumenej steny. Čiže našťastie motoru som neublížil a rozbil som chladič, zohol som rameno. Okay. Našťastie to bolo na tréningu, v sobotu, tak všetko sme to potom nachystali na nedeľu.
A neviem, či... Ešte si to stihol, ne? A neviem, či vtedy som neskončil, sa mi zdá, že asi druhý. V podstate Maria Poči som len raz vyhral, asi dvakrát som bol druhý, myslím, že raz tretí, hej, ale vtedy som vedel, že som bol druhý. Podľa mňa to je dosť úspech tiež, keď si zoberieš, že si išiel proti autom, ktorí mali podľa mňa o dosť väčší výkon ako ty, alebo ale takto. Nie, lebo zase nejazdíme Pro, ale jazdíme Pro 2, hej, s tým autom, hej. Tam... No, tak ale aj tak tam sú ľudia, ktorí sú. Jasné, čo majú oveľa drahšie auta. Majú, jasné, že majú. Vieš. Ale tak je to o šťastí, no. Tak aj o technike, podľa mňa. Aj tak, aj super dobrý je, odíde mu auto, alebo zhodinuje, zrobí chybu, vypadne. Čiže človek postupuje ďalej, pavučina a zrazu si vpredu a jasné. Nevieš, či si vyhral, alebo si druhý. No, takže tak. Čo sa týka vlastne tvojich cieľov do budúcnosti, alebo takto, čo sa týka s driftom? Ja už mám cieľe nejaké veľké. Ísť s partiou sa dobre povoziť. Ja koľko raz vravím chlapcom, ja idem si dobre zatrénovať, aj povoziť sa. Tréning je dôležité, bo tam sa človek pozrie. Ale či sa dostane potom zo 16 do 8, z 8 do 4, zo 4 do 2, to už je len bonus. Hej, ale na tréningu, napríklad v sobotu, keď sú tréningy, sa človek toľko vyvozí, keď všetko funguje, že mám toho dosť a je to super. A už potom, či idem len jeden battle, hej, v tej 16, alebo ešte jeden do 8, to už len jeden battle, hej. Jasne. Čiže to už je len trošku naviac, no. Vyhrávať, no, jasne, že to je... Čiže ako je to taký lepší pocit. Poteší to, keď človek nevyhrá nič, len si zajazdil dobre a vyhral nad svojím superom. Ale nie to, že vyhral si peniaze, odmenu, jasne, veľké bonusy, to nie. No ako však to, na čo sa týka peňažné odmeny, nie sú také žiadne veľké, podľa mňa. Nie. To je šport čiste na zábavu, hej, čiže... No a čo sa týka... Keď viem sedieť v aute, keď ma neboli chrbať nejak, hej, akože... No jasné. Niekto má problémy, auta sú tvrdé, hej, čiže... Tvrdé, sedáčka z nej vystúpi niektorý. A po jednom dni už cítiš normálne, že fakt máš toho dosť. Hej, pokiaľ to u mňa ešte funguje, tak ešte... Určite tento rok ešte chcem jazdiť. Nehovorím, čo bude ďalej, hej, ale nechcem tie auta. Keď tie auta raz predám, tak je koniec. Hej, čiže podľa mňa to nepredáš. Nie, tak ako kým môžem, tak ich mám. Ako si mal takú najväčšiu technický problém s autom napríklad, že si niekde prišiel a si bol napríklad, a čo si mal taký technický problém napríklad s autom? No napríklad taký veľmi technický problém som mal presne minulý rok na Trackwoode. Stalo sa to už na tréningu, hej. Presne mám tam prevodovku na stole sekvenčnú. No, čo sme videli na začiatku vlastne. Neviem, prečo sa to stalo, ale sa to stalo. Hej, proste išli sme tréning battle. Išiel som prvý, druhý, to je jedno. Prvý, druhý, ako som tam radil, 1, 2, dal som 3 a zrazu auto som počul, že cuklo dačo. Dal som 4, už dačo len hrkotalo, trošku iný zlý zvuk. Dal som naspäť 2 a prišiel som do depa. Vyhli sme na zvíhak a prišli sme na to, že 3, vlastne keď ju tam zaradím, niečo tam strašne už sa melie, hej. Aha, takže to bolo vlastne to kolečko, ktoré bolo rozpadnuté. To bolo to kolečko, vylomil sa jeden zub a tým pádom vtedy som ten závod nešiel, hej. Okay. Čiže len som trénoval a aj toto bolo asi v polke tréningu, čiže ani som sa veľmi nepovozil. Okay. To bol asi jediný závod, ktorý som nešiel. To je, myslím, že dosť dobrá bilancia. Všade, kde som bol, či to bolo Hungaroring, či to bola Pezinská baba, či to bol Slovakia Ring, všade som sa kvalifikoval a všade som nejak zajazdil. Jasné. A teraz si spomenul nejaké trate, že ktorá je podľa teba taká najlepšia trať? Tvoja najobľúbenejšia trať? Ja si myslím, že ten Maria Poč nie je zlý. Je nebezpečný, ale sme tam doma, čiže tam mám najazdené asi najviac. Jasné. Čo sa týka rýchlych tratí. Poďme pomaličky na záver, vlastne, keby si mal jednu super schopnosť v driftovacom aute, čo by to bolo? Napríklad ja by som chcel mať niečo také, že by som vedel predpovedať toho druhého, čo spraví, hej. Že úplne, napríklad niečo také. Tak, predpovedať druhého je dobré by to bolo, ale toto sa musíš naučiť. Pozerať tie predné kolesa. Jasné. Superové. Rozumiem. Stále v kuse vidíš, že ešte je tak a niekedy je už tak a to je jeho hranica a vieš, že to je hranica a pokiaľ ide takto, tak je to dobré. A jak už dá tak a zadok odchádza, on už nevie kontrolovať. Jasne, rozumiem. Že to som ti len tak poradil, hej. Rada zdarma. Môžeme prejsť k tomu ešte, že čo by si vlastne vedel odkázať ľuďom? Začiatočníkom? Celkovo. Nech začne viacej ľudí driftovať. Aj nie fandom driftu? Aj nie fandom, možno, že to niekto si pozrie, aj keď myslím si, že väčšina ľudí, ktorí budú pozerať toto video, až sem sú fandovia driftu.
Asi áno. Takže čo by si vedel predať týmto ľuďom? Fú, vyhýbať sa policajtom hlavne. Dáme najväčší problém, čiže nerobiť nejaké veľké akcie na cestách. Čiže nájsť si nejakú plochu, naučiť sa bezpečne jazdiť a tým pádom neprovokuješ Ako policajtov a problémových ľudí, ktorí volajú policajtov, hej? A dokázať to, že ten drift je ozaj, keď ho vieš, je to bezpečné si ako jazdenie, hej? No jasné. A používať pasy. A pasy. Aj dobre je, keď človek je pekne stiahnutý, sedí v tej sedačke úplne pevne. Drží to. A nie ruka vonka, ideme a vôbec nekontrolovateľný šmík. Čiže... No vtedy cítiš to auto vlastne tak, na riči. presne si ho cítiš, ideš tým autom, presne si ho cítiš. Jasne. Keď máš dobrú sedačku z boku, ťa drží a sa do nej pekne stlačíš. Ako ja hovorím celý čas, že základ driftu je podľa mňa dobrý podvozok, dobrá sedačka a to je vlastne všetko, čo potrebuje. A strong flexi. A obidve nohy. Obidve nohy. No, ako Poliaci nám vedia dokázať, že netreba ani obidve nohy. Videl si to je, jasné. Čo driftuje vlastne iba s nohami, nie? A vlastne nemá nohy. On má nohy. To sú dobre, Peťo, povedal, že obidve nohy. S nohami aj volant ovláda. Pasy, sedačka poriadne. Učiť sa na uzavretých plochách, brzdiť ľavou nohou. A ručnú minimálne. A ručnú odrezať. Ručnú odrezať a lepiť sa dvere na dvere. Takže týmto by sme vám chceli poďakovať, ak ste sa dostali až sem. Dúfajme, že sa vám toto video páčilo, že ste sa naučili niečomu novému, že ste vlastne teraz spoznali bližšie Peťa Kapaja, ktorý nám opravuje diferenciály, robí nám radosť jeho V8 so sekvenciou a 8600 otáčkami. 8600 otáčkami. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.